A teraz počúvate, ja vás sa s niečím priznám teraz, lebo toto je, to je veľmi s ním súcitím. Lebo neviem, či vy viete, jak som sa ja sem dostal. Dávajte si pozor, čo podpisujete. Ja som sem bol zavolať na to, že konkurs, že budem variť Eni kávu. A ja som podpísal niečo a zrazu robím toto. Robím to laxne, ak sa dá. Ja som sa prvý porok schválne zajakával. Nič ne... Nevyhodili ma. A ešte pol roka musím normálne ťahať. Tak ja dúfam, že už... To ubehne čím skôr. Tak zle robil, že ťa nezobrali. Ale toto majú niektoré... A kávu či varienia.